Výnimočné projekcie, kde na mieru svoj sen žiješ. Od stavby po interiér, nechaj na náš ateliér. Oli Janko žije s vegetariánkou. Tvári sa, že jaké fajné, no večer sa modlí tajné. Andeličku, môj strážničku, pričaruj mi krkovičku. Veru tak všetci žijeme nejaké životy, ktoré sa nejak zdajú a pritom je to celkom inač. Možno inač to bude aj v prípade tohoto listu, teda respektíve lístku, ktorý do polovice je nákupné, mlieko, vajca, cestoviny, ale tu je aj dopísaná prosba. Pane Heso, prosím vás, strašne sa mi ľúba filmy o Vinetuovi. Prečo ma to tak láka? Peter, ďakujem. Je už z toho lístku nákupného jasné, že ste veľmi šetrný typ a že na svet pozeráte nejak tak po svojom, ale pozrieme sa, čo nám hovoria karty. Bavíme sa o Vinetuovi, tak hneď chmátam a lapám indiánske pexeso, lebo poďme hneď na prvú. Tam sa to ukáže. Takže, indián, tomahawky, mokasíny, orel, bojovník, váza. No, prečo vás, pán Peter, no to už si urobte, ak chcete, prečo vás tak láka Vinetu? Lebo Vinetu. Vy nechcete byť tu, vy chcete byť tam, divoký západ, šťavnatý západ. Tam všetko bohatstvo vám padá hneď, pečené holuby, zaroba YouTube. Vám sa nechce pracovať, to ste vy. Vy ste není náčelník apačov, vy ste náčelník chrápačov. Celý deň len spíte, nič nerobíte, dokonca možno ste náčelník flákačov. A tak, jak Vinetu mal pokrvného brata od Shatterhanda, tak aj vaše vlastnosti sú takí pokrvní, respektíve pokrmní bratia, alebo furt len jete a vyvalujete sa. Tak okrem tej lenivosti aj lakomstvo. No, sorry, lakota. Bol kmen lakotov, ale to s vami nemá nič spoločné, lebo tí sa aspoň snažili. Vám sa ľúbi na tom Vinetovi aj Old Shatterhand, čo je prekladané ako stará šetrná ruka a hlavne ich božstvo Manitu. Počujete to? Manitu. Tiež by ste chceli peniaze a z ničoho nič. Ste tak leniví, že vám sa nechce stať z toho gauča, ani ísť pre noviny, pre papuče, pre keksík, do kredenca. Posielate svojho psa, no posielate, chytíte toho jazvečíka, roztočíte to, hodíte ho jak sekerku, on vám to donese. To je váš hauko tomahawko. To sa nerobí, prosím vás, pekné. Hej. Strašne sa vám na tom Vinetuovi ľúba, jak chodia oblečení. Mokasíny a teraz toto haďá koža. Vy by ste chceli chodiť hadej koži, čo? Vinetu mal topánky z hada, takzvané hadidas. Ale na to vy nemáte, to si musíte zaslúžiť. Čelenku zo štrkáča. Prezradím, to je filmový trik. Neexistuje čelenka zo štrkáča. Štrkáč nenosí čelenku, pač nemá uši, by sa mu to zvliekalo. Vy by ste ale chceli tak žiť tí indiáni. Ráno sa zobudí len tak byť pri ohni, nestáť na zastávke do roboty, na autobus. Áno, chodili autobusy v tých záberoch z Vinetua, ale na to mali svoje dôvody. Tam sa nezmestila do tej hory električka, tak chodil autobus. Vám sa toto strašne ľúbi, že by ste nemuseli ani platiť za telefón. Indiáni nemali telefón. Mali len akože buď poslali nejaké decko s nejakou správou, vyslali nejaký dymový signál, alebo si mávali handričkou. Hej, zadarmo zobrať handru a mávať tzv. Prvý handroid, to by sa vám ľúbilo a nemusíte platiť. Je tu orel, ktorý má pazúry. By ste chceli mať aj pazúry, no. Vám skôr ako pazúri by sa hodil pazurit, zajíček pazurit, operte sa, lebo jak ležíte na tom gauči celý den, už to má svoju auru, až k susedom to preráža, vaše kmenové vyciťování. Ale ten orel, to ste trošku tak vy, orel, ORL, obe ruky ľavé, troška sa snažte. Je tu bojovník, indiánski bojovníci, víte, oni boli strašne odvážni, veľa vydržali. Vy s prepáčením nevydržíte nič. Oni museli znášať mučenie pri kole. Pre vás je mučenie pri kole, keď ste pri kole bez ľadu a bez slamky a bez hamburgera. To je vaše mučenie pri kole. Ne. Peter pán Peter, troška vzlietnite, choďte do toho života, buďte taká indiánska stezka. Zoberte, že tu je keramika. Pamätáte si na poklad na Striebornom jazere? Skrátka, tam sa nakoniec ten človek topil v tom bahne, lebo bol chamtavý za bohatstvom, za tým zlatom. A vy ste sa aj vy neutopili v tom bahne svojej nečinnosti. Víte, z Vinetua je známe meno Keky Petra, ale vy ste skôr Kaky Petra. Vy ste sa, Peter, na všetko vykákol a váš život ide tak, jak tí jazera, tie vodopády, plitvice. Vy si nepreplitvajte váš život, nech vám uteče dole vodou. A hlavne je to o vašej lenivosti, Petríku, musím povedať tak, lebo vám sa ľúbi Vinetu, lebo Vinetu posledný výstrel, ale vy kam ste došli, ste sa prvý výstrel. Barziaká robota, brigáda, hneď ste si lahli, ste sa tam natiahli, našponovali jak taká anakonda. Ne, prosím vás.
môžu vás volať Hbitý panter, môžete byť rudé pero, ale niečo preto urobte. Ukončite ten gaučing, prenajmite si couching a začnite žiť, prosím vás. Máte kus života pred sebou. Ste z dobrého kmeňa, len ten kmeň musí mať niekde aj korene a potom budú nejaké plody. Sú tam medzi tým nejaké halúze, ale s tým sa vysporiadate. Všetko dobré.